Ahoj, ahoj. Vítejte na mojom kanáli, milí farmári. Zahrajem si Farmu Simulator 22. Mapu. Pokračovanie mapy. Tak. Ideme na to ďalej. Sejeme repku olejnú. Hlavne druhá časť. Názov sa mi zle hovorí tej mapy a kolonera a hovoríme to také, skolomoňujem to, že sa na to ospravedlňujem. Táto mapa má dve časti, je ešte táto štandard, čo teraz hráme, a potom je ešte tá druhá pro. Tam je to veľmi zaujímavé tiež. Uvidíme, čo dáme ďalej. Žatva repky zatiaľ prebieha v poriadku. Robím takým oblúkovým štýlom. Nie, čo to má robiť hore dole, hore dole, hore dole, ako tým oblúkom. Zameniť. Viem, že je tá pôda celá takom inom tvare. Rovno to asi moc dobre nebude robiť. Vidíte, že sú tu aj tie stĺpiky na bokoch, pokiaľ je naša pôda, takže čo myslíte, bude to zarovno? Budeme rovno a budeme zarovnávať. Dobre, prehovorili ste ma k tomu. Zrovnáme to s týmto jedným, tak, s jednou čiarou. Sa nám to lepšie robiť.
Prepačte, že sa ti úplne nič nedialo, mal som niečo dôležité, mal som späť, poďme na to ďalej, tak si to zarovnáme. Pustíme. Píše neskôršie, sadíme repku olejnú na tomto poli. Sklizeň sa hovorí po česky, alebo žatva po slovensky sa nekonala tu, lebo to už bolo lžaté. Zase jeme rybku lejnu. Je pravda, že je na vás, či ste niečo zasadíte, alebo len dáte do poriadku pole, počkáte až po... Určite mi niekto poviete, prečo nezdvíham... Nezdvíham a... stroj, no nechce sa mi, poviem pravdu. A ja si myslím, že nemá tu nejaký problém v tom, by nemal byť. Trošku to máme v takom oblúku a nevadí. Môj osobný názor, tu to úplne stačí, tento stroj. Poviem, tu si dávajte pozor, lebo je tam plot, aby sa vám tam zle išlo. To si toho moc veľa neukážeme. Tu bude na menej dielov, alebo menej častí. Naposledy, čo sme hrali ten misiu, tam bolo misiu hru. Žatva tam bola, toho tam bolo veľmi veľa. A mapa má obrovské veľké množstvo častí. Ja verím, že človeka to už po na tej časti prestane baviť. Dokáže to isté tam je.